Takže čaute ľudia. Máme tu ďalší diel z Fortniteu. Ale tentokrát ste si mohli všimnúť, že už to nie je hociaké, lebo prišla nová sezóna. A samozrejme, ako to býva, nová sezóna, všetko od začiatku. Takže prečo nespraviť sériu Road to Unreal? Samozrejme, neviem, či sa mi to podarí, lebo nie som moc dobrý hráč Fortniteu. Budem sa snažiť to dostať čo do najlepšieho, teda najvyššieho ranku, ako sa podarí. Samozrejme, že budem hrať možno v off-screene, určite troška niečo. A ideme teda vyskúšať túto novú sezónu prvýkrát. Aktuálne je 10 hodín večer, keď toto natáčam. A je 1.11. Takže áno, natáčam to hneď vlastne v deň vydania, lebo tak je to najlepšie. A keď ste už hrali túto novú sezónu, povedzte mi, čo si o nej myslíte. Ja som už dostal tento nový pickaxe, krásny. A povedzte mi, čo si myslíte o tej sezóne zatiaľ. Aha, no tak toto extrémne sa mi začína páčiť tá mapka a to ešte nie je ani farebná, takže pomýšľam sem. A driftuje mi pačka. Nemám náboje. A čo hovoríte napríklad na tie zvieratka, čo tu sú? A na toto poviem pravdu, na toto som videl niekde upútavku, tuším Twitter. Krásna je tá mapka. Priam nádherná. Potrebujem nejakú zbraň. Aha, dobre, tu je tacka. Tu tanderka. Toto mi dáva dobre. Aj toto bude dávať. Áno, to je dobre. Ono to dáva 20. To je 80 a toto je 100. Dobre, mám full. Inak keď som si ich tak dobre všimol, tak tu sú zbranie akože z oného. Čo je toto ináč? Mr. Blasty. Ojej! To je dobrá zbraň. Dúfam, že sa vám moja tvorba páči. A ak áno, tak budem rád za každý like, odber, prípadne nejaký komentár. Viete, jak to chodí. Tu je čestka, aha. Aha, tak Skara. Mohli by sme ísť do... Ranger shotguna. Dobre, tak toto je nejaká shotguna na diaľku. Infantry rifle, to nechcem. Do prčic, nejde to vyskočiť, tak. Takže a dáme originálny názov tomuto tejto sérii. Táto séria sa bude volať Road to Unreal. A uvidíme, kde skončíme. Keď skončíme aspoň do tej platiny trojky až Elite, tak budem akože považovať túto onú výzvu za splnenú, hej, lebo tak nemyslím si, že to dám viac jak Platinum trojku, ale nevadí. Netreba sa podceňovať. To je dobré miesto na skokku. No však to tam nedostrelí. Ja ho musím zabiť.
Ne, jeho tam niekto zabije. Toto nie je. Poď sem. Nosím okuliare, ale... A tam je! On sa dohyloval. Si myslí, že mu to pomôže. Ideme za ním. Aspoň si unlockneme novú lokáciu. Hovoril som. Like nothing. Dohriť si, prečo sa zrušil ten krík. Ej. Na čo robím blbosti? Však normálne mám prísť a spraviť, že... Ne, to ma nevyšlo. Pekne krásne vo vzduchu som si ho podal. A nice, 3 kily. Hamburger. Čo mal tento za loot? Ranger shotgun. Dobre, toto vymením za toto. To je asi všetko, čo spravím. Čo mi tu... A tu je. To som si nevšimol akože. Tak. Mne sa táto sezóna páči. Zatiaľ. No nič. Ale akože nehovorím, nič ubral mi. Tam si čak spleše. Mám pre vás jednu novinku. Začal som riešiť Discord channel. Akože už ho mám vytvorený, ale ešte sa doladzuje. A link vám sem hodím potom, jak už bude plne sprístupnený. Boha, koľko má tá ona? Dobre, sejmu som boskyňu. Bo jak sa tomu hovorí. Nedal som mu nič. Celkom good na prvú hru. Je to 1v1v1. A jaká veľká zóna. Ohoho. Akože nechcem moc kempiť, ale zároveň chcem vyhrať túto hru. Tretí, nevadí. Keby mám prebitú viac tú zbraň. Nevadí. Unranked. Bronze 2. Dobre, zatiaľ sa nám darí na našej ceste. Takže dúfam, že to takto pôjde ďalej.
A tak toto by bol asi koniec tohto videa na začiatok tejto sezóny akurát. Takže dúfam, že sa vám páčil. Ak sa páčil, poprosím, aby ste dali like, odber, prípadne nejaký ten pekný komentár, kdy sa zíde, vás to nič nestojí a mne to pomôže. A u ďalšieho videa tak zase čau.